Ale jak sa urobili tie nemocnice, tak sa veľa žien a deti zachránilo, ale ako keby sme sa my ženy od seba tak nejak, ja neviem, oddelili. Vieš čo myslím, že keď sa urobí jazva, tak tá jazva môže iritovať niektorý vnútorný orgán, ktorý môže byť tou jazvou napríklad bolestivý a tým pádom sa spustí celý problém tých problémov a pacient len chodí a hore dole a ani nevie, či má ísť na neurológiu alebo má ísť na chirurgiu naspäť a je stratený a bolesti stále vykazuje. Keď to trvá viac jak pol roka, tak to treba už riešiť, netreba to zanedbať. Ja riešim to, panuje dno a ten únik moču spolu s tým bruchom. Že ja nikdy sa nevenujem separátne len tejto oblasti, lebo panuje dno, nemôžete riešiť izolovanie. A tam sú rôzne cviky, tuším, že sa to volá kegelové cviky, ak sa nemyslím. Áno. Aký máš na to názor? Že nefungujú. A to bude možno taká kontroverznejšia otázka, ale máš pocit, že sa robí veľa zbytočných operácií brucha? Milí posluchači, ak sa túžite zdravo obliekať, navštívte náš web www.trosohka.sk, kde nájdete naše košele vyrobené z čisto prírodných materiálov, šetrné k životnému prostrediu. Teraz späť troška stu. Telo je proste neskutočná inteligencia. Mm-hmm. Nemôžeme sa s tým ani len porovnávať, že jedno, fakt, že to telo sa snaží. Tam ten cieľ je úplne jednoduchý pri tom. Telo len chce homeostazu. Čiže ano, telo len chce rovnováhu. A to je jediný cieľ, robí všetko pre to, aby rovnováha bola. Čiže keď po tehotenstve alebo po pôrode telo není v rovnováhe, to ženské, mm-hmm, snaží sa proste za nejaké to obdobie naspäť do tej rovnováhy dostať. A mm-hmm. K tej abdominoplastike sa ešte dostaneme. Dúfam, že som to správne vyslovil. Áno. A ešte ma zaujíma, teda, dobre, mali sme nejakú prípravu. Vieme, že to, čo to brucho vlastne počas toho tehotenstva vlastne robí, že sa teda musí tam vytvoriť nejaký priestor, rozťahujú sa tie svaly. Fascie. Aj tie fascie teda. A čo robí počas samotného pôrodu? Mhm. No, ide o druhú dobu pôrodnú, kedy vlastne nastáva vypudenie toho babetka, tak tá maternica, ona kontroluje, ona sa snaží to dieťa posúvať. Ale je to stále spolupráca bránice z celej steny brucha a svalov panového dna. A je dôležitá aj tá poloha, no a ako, v jakej je tá rodička. Čiže mala by sa využiť sila gravitácie a mala by intuitívne sa dať do takej polohy, ktorá jej pomôže to babetko porodiť. Hovoríme o tom prirodzenom porode. Lebo potom, keď sa volí sekcia porod s cisárskym rezom, tých indikácií na porod sekciou môže byť veľa. Ale keď hovoríme o prirodzenom porode, tak intuitívne tá žena sa dáva do takej polohy, aby sa tá gravitácia tam, aby jej pomohla pri tom porode. To je aká? Tak buď do toho poločupu, alebo aj na štyroch, ale rozhodne nie sedí v rovine rovno a nohy hore, hej. No, ale sa rodí teraz. Ale už sa to tak pomaličky mení. Už sú tie pôrodnice aj viacej tomu otvorené. Ale ja si myslím, že v minulosti, alebo dobre, však Indiáni, Eskimáci, ale však aj my, sme proste tá žena bola úzko spojená sama so sebou, bola aj s tou prírodou a tak sa nejak rodilo a potom, jak sa urobili tie pôrodnice, nemocnice a jak sa odovzdalo to, ako keby, že žena ide do tej pôrodnice, tak už tam za ňu začali rozhodovať tí lekári a ako keby sme sa tak odtrhli same od seba. Že zachránilo sa samozrejme veľa detí aj žien pri tých porodoch, lebo kedysi naozaj sa veľa zomieralo. To som chcel povedať, že za infekcie a ale infekcie, veci, áno. To je... Hej, aj tá smrť tej 600 nedielky bola vtedy bežná, ale to bolo kvôli tomu, ktorý tej infekcii. Ale jak sa urobili tie nemocnice, tak sa veľa žien a deti zachránilo, ale ako keby sme sa my ženy od seba tak nejak, ja neviem, oddelili. Mm-hmm. Vieš čo myslím, že to intuitívne naše vedenie, veď ako sa rodí, no tak v čupie, hej? Lebo dieťa ide dole, no. Takže nebudem rodiť do kopca. Ty si ako rodila? Tak ja som rodila prvé dieťa v Kanade.
a druhé v Košiciach. Ale v Kanade mi bolo umožnené si dať taký poločup. A tam zase, keby som si mala vybrať, ja by som radšej rodila na Slovensku. Vážne? Áno, lebo tam zase všetko nechali v Kanade nás tak ako naturálne a tak, ale to ani lekár neprišiel. Takže bolo to také, no so. OK. A zase tu na nás v Košiciach, tak Luky mal skoro 5 kg, tak to už bolo iné. Prvorodička, to bolo akože u mňa ťažký pôrod, no a lebo ja som športovkyňa, tie svaly panové odná som mala asi viac menej neveľmi pripravené. Uh-huh. Lebo to je zase taký extrém tých športovkyň, keď rodia. Alebo jaskyňa koni napríklad, aj také mám, že potom pri tom pôrode majú ťažšie. Tá prvá doba pôrodná je ťažšia. Ja mám, alebo my s manželkou máme skúsenosť zo Žilinskej nemocnice, mm-hmm. a to ja môžem iba vychváliť a môžem všetkým poslať, že im veľmi pekne ďakujeme a mm-hmm. to bolo úžasný prístup celkovo, akože fakt ja neviem si predstaviť vôbec, kebyže mám napísať nejaký scenár, že či by som dokázal napísať lepší scenár ako to celé prebiehalo, boli milí, otvorení a vyhoveli, s čím sa vyhovieť vôbec dalo. Ale akože bola v tej polohe, ktorú hovorí, že nohy hore, mm-hmm. ale bola ako keby tak jemne nasmerovaná do dola. Hej? Čiže mm-hmm. ako keby v takom večku, keď to tak poviem. Mm-hmm. Ale všimol som si, že vedla v jednej miestnosti, že by tam mali aj napríklad, že bazén. Hej? No. Že ak niektoré ženy by chceli. Čo si o tomto ty myslíš, že pôrod do vody? A ja som mala tam v Kanade. Tam bol bazén. Akože bolo to dobré na tú časť, ale nie ako rodiacu. Ale tá teplá voda, ona spôsobuje, že intenzita tej bolesti nie je taká. Hej. A naozaj to tak bolo. Lenže potom, keď som vyšla z tej teplej vody, tak tá bolesť ako keby zdvojnásobila. A neviem, nám bolo to už síce dávnejšie, teraz sa to trošku už celé posunulo. Myslím, že sú aj otvorenejší aj v tej nemocnici, aj ten prístup je iný. To je veľmi dôležité, akí ľudia sú okolo tej mamičky, rodičky, lebo tá psychika robí veľa. To je ozaj, že tá dôvera, keď tam je a sa cíti ako doma, napríklad, veď v Nemecku sú také babice, ktoré pôrodné domy, kde chodia a tak sa tam rodí, že tá pohoda ženy by mala byť na to, lebo však je to jedinečný zážitok a nemala by byť veľmi žena traumatizovaná. Nie, že vyjde z porodnice a povie, že preboja už nechcem nikdy ďalšie, lebo tak sa to podpísalo podo mňa. No. Aj s takým sa stretávam, ale už sú aj tie pozitívne, že naozaj sa snažia aj v tých nemocniciach. Milí posluchači, najsilnejší multivitamín na svete, najvstrebateľnejšiu formu suplementácie bielkovín, ochranu pankreasu či iné slovenské produkty nájdete na webe prosupplements.sk. Zadajte kupón TROSHKA a získajte 5% zľavu z celého nákupu. Teraz späť k troškastu. Vravela si teda, že bolesť pôrodu sa dá teda nejakým spôsobom stimulovať tou horúcou vodou. Existuje niečo také, že vieme, alebo si myslíme, alebo z tvojej skúsenosti, že keď je žena dobre pripravená, hľadiska brucha, svalstvo, panvové dno a tak ďalej, takže že či to pomáha, čo sa týka bolesti alebo rýchlosti toho pôrodu? No, čo sa týka pôrodu, ja si dovolím povedať, že nikto nemôže vedieť, predpokladať, ako to pôjde, lebo môže tá žena začať rodiť prirodzene a môže sa behom sekundy to tak zmeniť, že nakoniec skončí sekciou. Že naozaj sú také prípady. Takže dajme tomu, že všetko je v poriadku a naozaj ona cvičila, bola pripravená, tak keď prirodzene porodila a nebol tam nejaký zásah, chirurgický nástrih, alebo nedaj Bože, ona sa nepotrhala, nebola tam ruptúra, lebo aj to sa môže stať, tak potom je aj tá rekonvalescencia úplne v pohode. Hej, tak u mňa to tak bolo. Hej, že Danko starší sa narodil v nedeľu a my sme na druhý deň išli domov. No, tak to bola podľa mňa zoologická záhrada trošku, ale v pohode som to dala, tak bola som mladá. No, ale zase mám aj také prípady, keď žena bola pripravená, bola športovkyňa a naozaj, že bolo to ťažké. Hej.
Takže... Nikto nemá tú ešteckú gulu. Áno, presne tak. A potom zase mám ženy, mám jednu kamarátku, dobrá, ona má 6 detí a každý porod bol iný, aj tehotenstvo, aj proste nemôže porovnať. Nemôže porovnať. Každé jedno tehotenstvo bolo iné. Super. Tak, to je zase to je asi to, že tá príroda chce, aby tá žena mala z toho jedinečný zažitok. Áno. Dobre, máme už pôrod za sebou. Čo žena môže urobiť hneď po pôrode? Alebo mm-hmm. aká by mala byť nejaká tá následnosť tých vecí? No ja stále hovorím, že ako, neviem, možno to je zastaralé, ale ja som zastanca toho, že nechajme to 6. nedelie, tak jak to bolo kedysi. Ona by mala mať naozaj kľud. Tá maternica sa vracia 6 týždňov na svoje pôvodné miesto a veľkosť. Aj preto sa volá 6. nedelie. Aj sa čistí. A vtedy... treba jesť teplé vývary, teplé polievky, naozaj vyživiť tú esenciu obličiek, lebo to, je to o obličkách, o tej energii a tá žena pri tom porode dostane, to je veľký zaberák a to telo ide na plné pecky naozaj energeticky. Čiže ona potrebuje doplniť energetický výdaj. No a keď kojí, tak o to zvlášť, ale ona potrebuje byť aj v pokoji, mať tú pohodu a dostatočne sa vedieť vyspať. No, takže keď príde domov, tak už sú ženy, ktoré mi hneď píšu, že Monika, ja mám diastázu brucha a teraz rýchle čo s tým? Vôbec sa nestresujte, absolútne. Tá diastáza, to je teraz taký strašiak už, urobený trošku z tej diagnózy, čo tiež ako, nie je veľmi správne. Takže žiaden stres a počka tých 6 týždňov. Akurát ani nehýbať sa vôbec? Nie, môže sa hýbať, ale dvíham sa cez bok, nezaťažujem priamy brušný sval úplne. Keď bol nejaký nástrih, myslím, dole, je panovedno, alebo sa tam šilo veľa, tak pomaličky sedieť, kúpiť si taký nafukovací vankúš pod zadok, na tom sedieť, alebo na obyčajnom tom koliesku, čo babetka alebo deti majú na plávanie, tak sedieť na tom, odľahčiť vlastne tú panvu. Pomaličky môžem robiť nádych, výdych, dávať pozor, ale ako sa dvíham pri babetku. Oni väčšinou prídu a tým, že ležia bokom, alebo držia pri kojení, tak ich potom bolí chrbát. Takže sa naťahovať, predýchavať tú ránu, aj keď tam bola sekcia napríklad. Ale počkať, kým sa zregeneruje to telo a až potom začať nejaké cielené, ako keby cviky a diety hlavne. A pozor, že nie, že ja sedím po pôrode, som 3-4 mesiace, celý čas som na sedačke a z toho bodu ja idem rovno 10 km behať. To tiež nie je správne a s tým sa tiež stretávam. Takže postupná záťaž a doplňať energetický výdaj, ale zase netreba jesť za dvoch, lebo niektoré ženy enormne schudnú a niektoré nevedia schudnúť aj po tom pôrode. No a ale ideálne je, to sa zase vrátim, keď by už sa to všetko vedeli s tým. Jasné. A v tých prvých hodinách po pôrode existuje nejaká taká finta, ktorá by dokázala, že pomôcť tej rekonvalescencii, že ako naštartovať to celé? Tak podľa toho, ako majú tie prostaglandíny nastavené, to sú tie látky, ktoré sa vytvárajú a majú tú bolesť, alebo niektoré majú bolesti, ale potom po tom spontánnom porode väčšinou sú skorej fit, ako po sekcii. Percentuálne naozaj to tak je. Takže, a v porodnici sú nejaké 3-4 dní, myslím, a už idú domov. Tak cievnú gymnastiku môžu robiť, to im ukazujem, akože sa cvičí s nohami na lôžku, hej, v členkách krúženie, prepínanie špička peta, priťahovanie kolien, naťahovanie sa, dýchame, pomaličky môžu začať stiahovať to brucho dovnútra, ale to není to, tie, čo boli u mňa na kurze vedia, tak už si to robia. Ale také, ktoré tým hovorím, že... V rámci... ešte toho pôrodu, tá sekcia. Mm-hmm. Aký máš na to ty všeobecne názor? Ja už som počul aj také prípady, že niektoré ženy ani neskúšajú ísť prirodzenou cestou rovno hneď, že ideme sekciu riešiť. Ako keby si to berú. Niektoré sa akože obávajú,
Dobre, napríklad ja mám sesternicu, ktorá teraz bude rodiť a dúfam, že všetko dobre dopadne, ale ona bude vyslovene chcieť sekciu kvôli tomu, že vlastne prvé dieťa malo ako keby zdravotný problém kvôli tomu, že dlhšie prenašala. Ale viem, že sú veľa prípadov je takých, že čo som teda zachytil, neviem, či to je pravda, že ženy si volia ľahkú cestu. Že jednoducho v 8. mesiaci tehotenstva príde, že chce dobrovoľne sekciu, aby nemusela prežiť ten pôrod. Neviem, aký máš na toto názor. No, akože dobrovoľne riešiť pôrod sekciou, ja neviem. Ja som zastanca prirodzeného pôrodu a čo najmenej chirurgických zásahov, keď není treba. Ale ak ide o život babetka alebo mamičky, tak samozrejme, to je indikované. Ale je to chirurgický zákrok. To znamená, že to brucho už bude hojené tou jazvou. A tá jazva, tak ona zvykne robiť šarapaty potom. Ja dobrovoľne by som nešla do sekcie. Lebo ja neviem, ja som povedala, že ja porodím a ja som sa tak nastavila v hlave, že nebude žiaden problém. Tá rekonvalescencia teda býva problematickejšia. No, tak minimálne 6 týždňov trvá, kým sa zhojí jazva na maternici a potom aj tie fascie 6 až 8 týždňov sa hoja tak ako kosť. Takže potrebuje sa to tam všetko zhojiť. No ale za ten čas to hojenie, tie fascie, všetko to tam pracuje, čiže už to miesto tej jazvy, už to tam proste bude stále. A ja vidím potom, tá rehabilitácia s tými bruchami po sekcii je iná ako brucho, ktoré rodilo prirodzene. Aj naspäť sa vracia ako keby pomalšie aj ten tónus, aj citlivosť. Niektoré ženy v mieste jazvy sa poruší to senzomotorické tie vlákna nervové, ktoré idú cez kožu a oni majú takú dočasnú necitlivosť. Alebo niektoré vôbec už potom necítia to brucho úplne. Hej, a to je veľa tých žien takých. A mám ženy, ktoré majú sekciu, potom mali vyberaný appendix, potom mali laparoskopiu. Pú, že cez to brucho išlo veľa toho. Tak s nimi ozaj akože je dosť veľa roboty. Ty si mala taký výrok, že brucho treba rehabilitovať, nie ho iba zašiť? Áno. Čo ťa k tomu to viedlo? Máš pocit, že toto je veľmi zanedbaná časť? Áno. To je úplne zanedbaná. Tak ako malo by to byť štandard, ako keď sa po zlomenine nasadí sadra a potom sa dá dole sadra, ortopéd vás pošle na rehabilitáciu. Ako náhle sa urobí chirurgia, vyberie sa žlčník alebo resekcia čreva alebo sekcia, zašije sa a dovidenia, tam to končí. Ale tam by to malo začať. Už len kvôli tomu, že to brucho, vznikajú tam bolesti a ten pacient sa dáva do nejakej protibolestivej polohy. Tam už sa začína meniť postura. A v tej dutine brušnej sa zamedzuje tej vitalite a mobilite vnútorných orgánov. Každý jeden rez chirurgický znamená stres pre organizmus a následné hojenie. Čiže keď sa vytvorí jazva, dajme tomu aj v dutine brušnej, že sa vyoperoval nejaký orgán, tak oni tam v tom bruchu to musia zašiť a potom šijú všetky ostatné vrstvy až smerom ku koži, samotnú kožu šijú. Tam sa vytvárajú už zrasty, ale časom aj z adhézie, to sú vlastne tie zrasty v dutine brušnej, jazva je na tkanivách a tie samotné zrasty môžu robiť vo vnútri bolesti a keď sa urobí jazva, tak tá jazva môže iritovať niektorý vnútorný orgán, ktorý môže byť tou jazvou napríklad bolestivý a tým pádom sa spustí celý problém tých problémov a pacient len chodí a hore dole a ani nevie, či má ísť na neurológiu alebo má ísť na chirurgiu naspäť a je stratený a bolesti stále vykazuje. Toto bude možno taká kontroverznejšia otázka, ale máš pocit, že sa robí veľa zbytočných operácií brucha? Mám pocit, že sa robí veľa zbytočných operácií, bodka a áno, aj brucha. Čo podľa teba patrí možno medzi také operácie, ktoré sa zbytočne možno robia? Alebo že, no, všetko závisí samozrejme od daného stavu pacienta, aby sme neboli teraz takí, že túto operáciu vôbec netreba robiť. No áno, jasné. Tak. Ale
S čím sa ty tak stretávaš najčastejšie? Ako keby som to mala rozdeliť, že rieši sa urgentný stav, samozrejme život ohrozujúci, samozrejme je tam dôležitá chirurgia, hneď zasah. Ale to je to, čo som tu už povedala, že kým sa nezmení ten stereotyp pohybu daného pacienta a vznikne nejaká iná funkčná diagnóza, tak je tá operácia, ktorá sa končí, teda ten stav operácie, je zbytočná. Lebo ja mám pacientov, ktorí majú viackrát zoperovanú napríklad herný opruch. Lebo to tak môže byť, ako som aj povedala. No a stále sa nič nezmenilo. Takže ešte mu pribudli napríklad hemoroidy k tomu. Napríklad, že mal pruch a zrazu má už aj hemoroidy. No a hemoroidy tiež riešia chirurgicky. Nehovorím, že... Lebo hemoroidy môžu vzniknúť vnútrobrušným tlakom nesprávnym. Hej, oslabí sa stena žil vekom. Hej. Ale aj tým tlakom nesprávnym. Dajme tomu, veď aj vo fitku, aj mladí chlapci môžu mať hemoroidy. Hej, že nesprávne zapájajú brucho a nevedia pracovať s tým tlakom do dutiny brušnej. Takže, no... A predpokladám, že čím viac operácií ten daný jedinec má, tým horšia bude rehabilitácia. Áno. Aj tá rekonvalescencia po tých operáciách. Lebo človek, ktorý je trénovaný a už vie niečo, tak sa lepšie dostane do života bežného, ako keď nebol pripravený. Aj lepšie sa hojí. Napríklad, keď je zase veľa tuku v podkoži, vznikajú veľmi veľa tých kadejakých hnisavých rán. Slabšie sa to hojí. Hej, naozaj sú komplikácie pooperačné potom. Keď sa bavíme teda o tom, že ty si teda, ešte sa vrátim k tým pitvám, absolvovala nejaké pitvy, dokázala si napríklad povedať, že tento jedinec mal proste nejakú operáciu, že na tom bruchu, na tých svaloch, na tých fasciách je to stále vidieť, že oni sa nezahoja do toho pôvodného stavu, alebo... No, ide o to, že keď to bola anatomická pitva, tak to tam tak nevidno veľmi, lebo je to v podstate tá mŕtvola bola uložená vo formaldehyde. Čiže to sú iné tie štruktúry a tkaniva, ako keď je sudnopatologická pitva a to je z mrazničky a to je akože... No nie je to živé, no ale... Ešte som povedať. Ale na tých jazvách, na tých fasciách vidno veľakrát. Tá mriežka tej fascie je iná. Je taká... Tie kolagené a elastinové vlákna idú v inom smere napríklad. Hej, že tá jazva sa tam dá predpokladať, ale... To ja si nedokážem povedať, pretože ten anatom, patolog, ktorý s tým robí dennodenne, tak to je jeho prax. Čiže on väčšinou upozorní na to tých, ktorí sa prídu pýtať, že toto tu je zjazvené tkanivo a vyzerá to tak a tak. Keď si vravela, že teda celkovo tie zásahy neriešia ten daný problém a že ten problém môže byť teda tie hernie, môže byť... tie hemoroidy a XY ďalších problémov. Mne napadá jeden problém, ktorý opäť trápia, myslím si, že prevažne ženy, ale asi to možno niektorí muži tiež, a to je vlastne inkontinencia. Aký je toto problém? Čo sa s tým dá robiť? Lebo napríklad moja manželka, keď bola tehotná, tak ona mala napríklad takú situáciu, že jej mala tlačila vyslovene, že na mechúr. A ona nemala až nejaké, že by mala nejaké že úniky. Ale skôr, že proste stále potrebovala chodiť na vece. Či sa aj toto dá nejako ovplyvniť tým bruchom? No tak to bolo kvôli tomu, že to bábetko tlačilo na ten močový mechúr, lebo maternica je trochu vyššie uložená ako močový mechúr a ona keď sa zväčšuje tam bábetko, tak ona má tendenciu tlačiť. Čiže to je také, oni aj povedia lekári, veď v gravidite je to normálne, že chodíte viac močiť. A po pôrode... Keď už maternica sa sťahuje, tak a rodila prirodzene, keď sa vytvoril ten veľký tlak, tak tá inkontinencia ako sekundárna, ten symptóm, je prítomná u žien po porode, ale do pol roka by mala sama ako keby vymiznúť a sa dať do normálu. Keď to trvá viac jak pol roka, tak to treba už riešiť, netreba to zanedbať. Hej, vtedy už treba ísť za fyzioterapeutom, ktorý robí tú ženskú fyzioterapiu a treba sa tomu začať venovať. Lebo ja mám bežne ženy, ktoré sú viac rokov po pôrode a povedia, Monika, ja keď si kýchnem stále, mi unikne moč. Alebo nemôžem skákať s deťmi na trampolíne, lebo mi unikne moč. Ja sa na to aj pýtam na tých kurzoch, oni to samé hovoria. A ja riešim to pánové dno a ten unik moču spolu s tým bruchom. Že ja nikdy sa nevenujem
separátne len tejto oblasti, lebo panujedno, nemôžete riešiť izolovanie. To tak hovorím všeobecne tým ženám. Nemôže sa to riešiť izolovanie, pretože ten trup je hydraulický piest a to je všetko prepojené. Takže ten únik moču ide o to, kedy príde, koľko tá žena má ten únik moču a aký má vek. Lebo tie staršie panie, napríklad aj také mám veľa tých žien, ona si len kichne a ide vlastne s ložkou, radšej aj vonku, hej, lebo sa bojí, že jej unikne moč. Čiže ani to netreba zanedbať. Ani si netreba povedať, že už mám svoj vek, tak je to normálne. Není to normálne. Čiže to není nič, že prirodzene, že mal by som, že OK, už mám po 60-ky, 80-ky, mal by som to sa naučiť s tým žiť, nemal by som sa naučiť s tým pracovať. Áno, áno, áno. Mm-hmm. To sú teda to panové dno. Veľa sa o tom hovorí, hlavne akože príprava na pôrod. Mm-hmm. A tam sú rôzne cvíky. Tuším, že sa to volá Kegelové cvíky, ak sa nemýlim. Ja som si o tom niečo študoval, keď to bolo aktuálne. Aký máš na to názor? Že nefungujú. Prečo? Lebo tak, jak som hovorila, že tie Kegelové cvíky pracujú len na úrovni panového dna dole. Hej? Čiže to je napríklad. Tam sa uvádza. Počas močenia zadržte prúd moču 10 krát. To je už zle. Alebo stiahujte len konečník alebo pošvu a robte to 20 minút denne. No, lenže to je stále len na úrovni dole tých svalov panvového dna. Lenže svaly panvového dna sú malé ako malíček a oni potrebujú nielen byť v napätí, ale potrebujú aj relaxovať. A keď je problém s unikom moču, tak tým, že močový mechúr a maternica sú uložené v malej pánve, ale sa fixujú spolu s bruchom, tak ja nemôžem cvičiť len dole tú úroveň svalov panvového dna. Ja musím k tomu pridať to brucho, ale oni sú všetci prepojení cez fasciálny systém na bránicu. Takže ja to naozaj tak robím, že ja síce pracujem s tými zvieračmi, to sú tie svaly panvového dna, ale dávam k tomu to brucho a robím to s nádychom, výdychom. A dokonca, keď je prolaps, že je zosunutá maternica v pošve u žien, tak mne sa podarilo vytiahnuť tie maternice a sa vyhli operáciám. To je za hysterektomia, áno? Áno. Čiže odstranenie vlastne maternice. To je chirurgické odstranenie maternice a robia to aj, keď je maternica zdravá, ale už vo vyššom veku. Čiže opäť sa bavíme o nejakej chirurgii. Alebo o nejakej operácii, ktorým sa možno dá predísť. Áno, ale tam ide o to, že tá maternica sa fixuje takými ligamentami rotunda ku panvovej časti a tie napríklad močový mechúr s ligamentami sakrouterine a to sú ligamenta, také fasciálne povrázky, ktoré sú kolagenovo-elastínové, ale na nich, na tónus, veľmi vplýva naša hladina estrogénov ženských. Ako náhle už žena ide do menopauzy, tak tá hladina klesá a vtedy je ten vnútorný orgán oslabený a padá do najbližšej možnej dierky. Miesta. Miesta, áno. A vtedy vlastne povedia tí chirurgovia, že treba vybrať maternicu, vyšije sa hore mačový mechúr a je není problém, lebo predtým bol únik moču. No, ale niektoré ženy nechcú ísť do tej operácie, hej, že oni to vycvičia a tak ďalej. Lenže kým cvičili len dole panvové dno, nefunguje. Tam treba dať ten systém s bruchom a robiť také protiprolapsové pozície. To také mám. No a musí cvičiť, hej. A toto, čo robím, ale naozaj sa veľa tých materníc podarilo zachrániť. Chvala ale keď je nejaký onkonále, samozrejme, alebo vážna operácia, keď majú veľa tých myomov, že krvácajú veľmi silno a často, tak vždy ten gynekológ je samozrejme nado mnou. Takže chápem. Keď sa bavíme teda o tej menopauze, tak po nej je ťažšie si dať to brucho dokopy? Mm-hmm. Kvôli tomu estrogenu? Kvôli tomu, že
Áno, tak tie hormóny vplývajú aj na kvalitu fascií, samozrejme, ale brucho sa dostane do takého stereotypu a ja tomu tak hovorím, že tie fascie, ako keby skalcifikovateli, to je... Ono, niektoré zdroje to je tak... tam takto presne aj pomenovávajú. Tá fascia sa ako keby zlepí a veľmi ťažko sa pracuje s tým bruchom, ale ja nemôžem pracovať s bruchom bez toho, aby som neuvoľnila hrudník. No a keď žena napríklad už má nejakú osteoporózu alebo už len začínajúcu osteopeniu, veľmi ťažko sa mi s tým pracuje, s celým tým systémom toho telíčka, lebo brucho bez hrudného koša neurobím. Hej, ona musí mať mobilný hrudník. Takže je to tak ruka v ruke. No a tie, po menopauze, no ťažko sa mení tá štruktúra, keď už príde žena v chronicite. Napríklad má nejaký lopatky, keď nepoužíva, tak sa urobí hrudná kyfóza, hej, že má hrb. No a toto celé rozbiť a vrátiť ju do nejakého času, keď má 20-30 rokov, no robota jak na kostole. Chápem. Čo robiť s tou diastazou? No. To je zasa ďalšia téma. To sme mali s tým asi začať. Máme ešte toľko času. Jasné. Ja som sa teda dozvedel, že diastaza, ten termín, hej, že vlastne počas porodu je to vlastne prirodzená vec. Teda počas tehotenstva. Áno. Ale že čo teda potom s tým ďalej? No. Takže diastaza, alebo aj separácia, je to rozostup. A je to v mieste linea alba. Linea alba je stredová čiara, kde všetky časti brucha sa stretnú v tej linea albe. Linea alba je fascia a je to fascia, ktorá ide od procesu sifoideus, to je posledný mečovitý výbežok hrudnej kosti, až na os pubis, jak je panva. A teraz, keď ja som hovorila, že tá stena brucha má 11 vrstiev vrátane kože, ale kožu dáme preč, lebo koža sa tam nepočíta, ona to zakrie, tak ideme od tej podkožnej fascie, potom idú priamy brušný sval, potom šikme svaly brucha, vonkajšie vnútorné a potom je transverzálna fascia. Oni všetci sú prepojení a vôjdu do linea alby. Čiže keď babetko rastie a uvoľňuje sa ten korzet, ten náš transversus abdominis, tak on sa začne uvoľňovať a šikme svaly brucha idú do strany a v poslednom trimestri, keď bábätko priberá na váhe, tak vtedy sa už len vytlačí transverzálna fascia, mieste linea alba a priamy brušný sval ide takto do stredu. Od seba, hej? A toto tu je vytlačené, oni idú od seba. Čiže diastáza sa uvádzajú zdroje, že je to rozostup priamého brušného svalu a ja s tým nesúhlasím. Je to rozostup všetkých tých svalov a fascií v mieste linea alba, pričom morfologicky, to je, ako sa nám zdá, vyzerá to, že sa rozostupí len rectus abdominis. Ale nemôže sa rozostupiť len jedna časť brucha. Som to povedala celkom? Ja stíham. Hey. Zatiaľ stíham. Že jednoducho nerozostupí sa iba jeden sval. Áno, ale všetky tie vrstvy. Jasné, že to dáva logiku. Áno. No a je to fyziologický dej počas gravidity, lebo musí sa to stať. Lenže ide o to, nakoľko sa podali tie fascie, lebo oni môže nastať patológia už v gravidite, keď tie fascie prekročia svoje limity tých fyzikálnych vlastností. A to je tá viskozita, elasticita, pevnosť. Proste sa to stane, ale ona ešte neporodila, tá mamička. Mm-hmm. A už je problém. Hej, a vtedy ona hlási, že si musí držať rukami brúško, alebo vidí obrysy bábätka, alebo tá striežka sa jej urobí. No a to ja viem, že bude problém po pôrode. Ale sú zase ženy, ktoré fascie majú silné, podržia to, babetko sa narodí, brúško sa stiahne, žiaden problém. Čiže, OK, to rozostúpenie počas tehotenstva prirodzené. Áno. Problém, alebo tá diagnóza, o ktorej tak hovorí sa často. Áno. Nastáva teda, keď sa to nestiahne celé. Áno. Čo s tým robiť?
No a potom prídu oni ku mne a teraz ja si urobím také vyšetrenie. Toto je žena, tu má hlavu, hej. Ona sa nadvihne, napne sa rectus abdominis, lebo on robí flexiu v trupe. Čiže napne sa. A vtedy ja si vyhmatám rozostup, koľko prstov mi vojde do tej linea albi a ja viem hmatať ľavú a pravú časť priamého brúšneho svalu a mi vojdu napríklad dva prsty. Podľa fyziológie 2, 2,5 prsta je to OK. Nemusí byť takto, že pri sebe rectus. Hej? Môže byť aj tak. A urobím si také vyšetrenie na dĺžku, potom šírka, potom hĺbka, koľko vrstiev je poškodených, ako je ďaleko. Ale je to len palpáciou. Keby som robila napríklad na ultrazvuku brucho a žena je v ľahu a je uvoľnená stena brucha, tam vyjdú úplne iné hodnoty. Hej? Ako keď sa napne rectus. Ale popravde ja si nerobím, toto pre mňa není úplne smerodatné vyšetrenie, ja si skôr robím vyšetrenie to, že oni ležia, majú vystreté nohy a dvihnú vystreté nohy nad zem a vtedy sa urobí striežka. A to si môžu urobiť aj doma, hocikedy, ale aj muži. A keď sa robí tá striežka, tak tá striežka je patológia steny brucha. Nemá sa to tam urobiť a to je znak toho, že buď nevie sa pracovať s týmto svalom, s transverzom abdominisom, vytvorí sa veľký tlak do brucha, alebo naozaj je tá stena brucha taká oslabená, že tým tlakom do dutiny brušnej sa to miesto, ktoré je, kde sa niečo stretáva, je najslabšie, nepodržalo ten tlak a sa oddelila aj tá časť. Takže to je také vyšetrenie. A potom, pre mňa je dôležité, keď ona stojí, že ako vyzerá to brucho v stoji. Keď je napríklad úplne vyklenuté a vyzerá stále jak tehotná, ešte stále to nemusí znamenať, že je problém v diastáze. Môže byť problém aj niekde inde. Môže byť, a to je problém v tomto svale, s ktorým ona nevie pracovať a on je v inhibičnej atrofii. Keď ty začneš tých ľudí učiť používať tento sval a začnú jednoducho pracovať, celé toto jednoducho nejakým spôsobom sa napravá? Áno, zázračne. Samo. Čiže je z toho takáto nejaká jednoduchá cesta? Alebo v úvodzovkách jednoduchá? Pretože sme sa bavili, že musíme ten mozog presvedčiť, aby ho začal používať. No a potom tie faktory, v akej kvalite sú tie fascie, pretože to brúško zlyháva len na fasciách. Tá patológia je v tom systéme. Tie fascie zlyhali. No a ide o to, že v akom stave príde ku mne. Lebo ja vychádzam z toho stavu, v ktorom ona príde momentálne. Ja už nemôžem vrátiť ten čas. A toto mi je ľúto. Lebo viem, že tá prevencia sa tam práve ukáže. No ale stále po mojej rehabilitácii stále je zlepšenie. Lenže s niektorými ženami pracujem 9 mesiacov, s niektorými pol roka. Hej, takže je to individuálne potom. No a ešte... No, môžeš. Ešte ide o to, koľko je tam podkožného tuku a koľko je viscerálneho tuku. Lebo viscerálny tuk, to je ten medzi orgánmi, tam isté percento je dôležité, lebo napríklad omentum, to je tiež tuku, čreva sú uložené v tuku, ale je dôležité koľko a keď je ho veľa, tak on vytláča stenu brucha. Je aj ten transverzus, on ho vytláča. A zase treba vedieť, koľko je v podkoži toho tuku, lebo ten tuk subkutálny nie je zlý veľakrát, ale tiež len isté percento, lebo on počas gravidity ako keby držal, robil takú oporu, koža, podkožný tuk a potom všetky tie ostatné štruktúry. Že niekedy, keď prídu ku mňa mamičky a majú málo podkožného tuku, tak to aj vidno, aj dosť to brucho je také slabé. Opäť sa dostávame k tomu, že tá nadvaha a obezita sú len problém. Keď sa bavíme teda o tom bruchu, mňa ešte napadá jedna otázka. Prečo to je, že zrovna tam sa toho tuku najviac ukladá? No, a my ako ženy máme trošku ešte nevýhodu oproti mužom, lebo antropologicky my máme dané tie tukové bunky, ktoré sú uložené napríklad v pubickej časti brucha, to je brucho pod pupkom dole,
sa volá pubická časť. A tam máme viacej tých tukových buniek, pretože nám chránili tie, aj chránia tá, akože reprodukčné orgány, keď sme boli niekedy v jaskyni. Čo možno pôjdeme naspäť do jaskyni. Dúfam, že nie. Tak nám vytvárali tú, mali tam tú termoregulačnú činnosť a dávali pozor na tie reprodukčné orgány. Takže a okrem toho máme viacej tých tukových buniek a ako muži veľakrát inak rozmiestnené. Takže to brucho je také zákerné, no, v tom zmysle, že sa tam tá tuková bunka drží a sa aj hovorí, že sa brucho robí v kuchyni, nie? Že tam dosť vidno aj to stravovanie, aj vidíš, nad tým som sa ani tak veľmi nezamyslela, že prečo to príroda dala na to brucho veľmi. Však aj zadok a stehna, nie? Sú dôležité. Keď si, ja som sa nad tým zamýšľal, asi je to taká časť, kde ten tuk je logické uložiť. Pretože keď sme boli teda nejakí lovci a zbierači, potreboval si pred niečím uísť, niečo naháňať, niekde sa vyšplhať, tak asi by viacej zavádzal ten tuk na nohách a na rukách. Aha. Kde inde by to vlastne to telo ešte mohlo dať? Na hlavu to asi dávať nebude úplne. Ale tak vidíme niekedy tie veľké krky. Takže myslím si, že to brucho, to je asi také logické. Taká logická voľba. Ale je jasné, že to potom ide celé. Mm-hmm. Akože ja na toto mám také... Ja by som rád bol, keby si ľudia uvedomili, že toto není cesta. Ako teraz v Amerike majú Fetcon. Majú oslavu obezity. Preboha. No, a to už začína byť ale veľmi nebezpečné. A toto je presne niečo, že u nás, keď som bol ja ešte malý, keď som bol ešte aj dieťa, ja nehovorím, že to bolo správne, ale bolo to tak, že keď v škole bolo tučné dieťa, tak sa bohužiaľ z neho robila sranda. A tak to bolo. A to dieťa bolo motivované to fakt zhodiť. Ja som mimochodom, my sme mali takto jedného chalana v triede a ja som ho asi pred rokom alebo pred dvoma rokmi stretol a bol fakt, že chudý. Vymakaný, začal jednoducho na sebe pracovať. A v dnešnej dobe to už sa obraca, už sa to začína normalizovať. Mm-hmm. A to není správne. Je to jednoducho fakt, že niečo, čo spôsobuje ďalšie vážne ochorenia. Nenazval by som to úplne, že choroba, ale je to niečo, čo je to samozrejme istou formou aj nejakého geneticky dané, ale ja verím, že veľmi veľa práve ovplyvňuje to prostredie, čiže strava a to okolie. A práve k tej obezite ma napadá zasa teraz ďalšia vec, a to je napríklad liposukcia. No. Keď sa pamätám, zasa to je operatívny zákrok. Mm-hmm. Do brucha väčšinou. A je to... Liposukcia je odstránenie subkutálneho tuku, ale takého lokalizovaného, že to není na zníženie hmotnosti, ale je proste miesto, ktoré odoláva cvičeniu, odoláva správnemu stravovaniu, jednoducho sa tam drží tá bunka, tak oni to odsajú. A však to není také zlé. Ale je to tiež zásah, z ktorého by sa trebalo rehabilitovať? Áno, aj keď tam sa nosí kompresia, kompresný pás, ale to aj pri tej abdominoplastike. Ale však liposukcia sa robí aj na stehnách vnútorných napríklad. Hej. A je to zásah, kedy 2 mesiace myslím, že musí byť v kompresii to telo. A robia sa potom masáže. Je dobré, aby sa robila nejaká lymfodrenáž, taká lymfomasáž, aj kvôli tomu, že tam sa vytvorí opuch na tom bruchu. A ten opuch treba potom odstraňovať aj tie motriny a tak ďalej. Poďme na tú abdominoplastiku. Čo to teda je? A aký máš na to ty nejaký názor? Abdominoplastika je chirurgické odstránenie nadbytočnej kože, ktorá sa naspäť nevrátila alebo stratila elasticitu. Väčšinou u žien po porode alebo u ľudí, ktorí schudnú veľa a nadmerne. A je to naozaj potrebný ten zákrok, lebo tá koža, keď je jej veľa, no tak ona jednak zavadzia. Môže potom vytvárať rôzne, neviem, zapareniny sa tam môžu robiť. Proste treba to odstrániť. Čiže tie zákroky sú viac menej potrebné. A pri tej abdominoplastike niekedy, keď to robia, tak sa tam aj šije tá diastáza. Že oni urobia to, že keď je tá linea alba veľmi od seba a on, ten operátor, keď nadvihne kožu, tak on vidí to podkožie
a vidí, vie vyhodnotiť, že či bude šiť aj ten rozostup, lebo keď je niekedy veľký ten rozostup, tak on potrebuje stiahnuť k sebe a dostať čo najbližšie ku sebe tie svaly, aby tam nebola veľká tá separácia. Mm-hmm. To sa volá potom rafia, oni to zašijú, odstrania tú nadbytočnú kožu, zašijú diastázu a normálne, že vyzerá žena, že wow, jej sa zmení úplne život, môže sa jej zlepšiť trávenie, vyprázdňovanie, stolica, zrazu nebolí krk, hej, chrbát. Že to má, naozaj má to benefity. Ja mám veľmi veľa žien takých, ktoré som ja pripravovala na abdominoplastiku a potom prišli ku mne po operácii. Čiže... No. Aj z abdominoplastiky treba rehabilitovať? Áno, áno, áno. Mm-hmm. Niektoré sa boja vystrieť ruku. Hej, oni sú, niekedy sa nemôžu vystrieť, oni sú stiahnuté, bol ich chrbát, potom ja ich pomaličky musím vystierať. O, chápem. No, tak už aj je vlastne stiahnuté. No aj toto. Oni, keď im šijú tú diastázu, tak oni cítia to šitie, ich to ťahá. No, že ty tú diastázu snažíš sa vyriešiť nejako prirodzenejšie a ano, máš aj ty pacientky, ktoré si to musia dať zašiť? Áno, ja sama to poviem. Napríklad poviem, že okej, tu na, ja vás pripravím rehabilitáciou na zákrok, ale vy budete musieť ísť na chirurgiu. Niektoré sa mi tam aj rozplačú. Povedia, že je Monika, ja to dám cvičením, nedáte to, pretože ja vidím, že tá fascia sa nedokáže remodelizovať. Iba keby som tam ja napríklad ja implantovala kmeňové bunky alebo zobrala fasciu z inej časti, tak by sa to dalo. Ale raz, keď tá fascia stratila všetky tie svoje vlastnosti a je jak papier, ona sa už nevie reštartnúť. Mm-hmm. A to sa robí, že sa implantujú kmeňové bunky alebo niečo? No, že vraj niečo skúšali v, neviem, či v Amerike alebo... V štátach, hej. Mm-hmm. Mm-hmm. OK, čiže zasa sa bavíme k tomu, že tá prevencia? Áno, ale tu by som povedala, že sú aj ženy, ktoré cvičili, dokonca boli aj u mňa. A naozaj sa tomu nevyhli. A povedala, vedia, som cvičila, Monika, aha. Lenže to sa nedá nikdy predpovedať nejak dopredu. Tá gravidita je... proste aj tá biomechanika. Babetko sa nejak uloží, fascia zrazu sa začne inak správať. Prechádzajú nejaké procesy v tom tele metabolické a jednoducho výsledok chirurgie. Lebo si vravela ešte pred pár minútami, že veľa aj zbytočných operácií, že každý zákrok je zákrok. Áno. A teraz zase na druhú stranu aj odporúčaš nejakú operáciu. Čiže je to také, že nebije sa ti to? Nie. Pretože pretože niekedy tá chirurgia naozaj je taká napomocná a nutná, že zmení tej žene život pozitívne. A je tam je vyslovene nutná aj pri tom. A potom sú zase zákroky také, ktoré jednak boli akože nutné, ale došlo k ním preto, že ten pacient nezmenil stereotyp a keby úplne začal inak zapájať to telo, tak sa mohol tej operácii vyhnúť. To je zase preto. Lebo tu napríklad pri tej abdominoplastike, keď ja ju odporúčim, tak ona všetko dodržala a bolo všetko OK, ale tak či tak to telo je nevyspytateľné a jednoducho sa skončilo to chirurgiou. Hej, čiže to nemôžem to takto uzavrieť, že toto je všetko zbytočné. Nie, lebo niekedy tá chirurgia je naozaj potrebná a vďaka za ňu, ale však aj tuná, keď jej niečo urobili, ale zase tu sú tí pacienti, ktorí nemuseli skončiť tak. Mm-hmm. No. Veľmi zaujímavé. Ej, teraz takú burku v hlave mám, že veľmi veľa informácií. Lebo vieš, akože za mňou prídu a sa má aj radia so mnou, že Monika, vy by ste si toto dali zoperovať a tento prúh a čo vy na to? A to, fú, a toto je také pre mňa, že prehodiť ako keby tú zodpovednosť na mňa, hej, lebo ja vám môžem povedať svoj názor, ale vy sa musíte rozhodnúť. Ale ja si myslím, že pacient by mal mať viacej názorov od operatéra a mal by mať informácie, a aby si dokázal vyhodnotiť a postaviť sa k tomu nejak tak zodpovedne. Lebo tu je zaužívané, že ten pacient ide k jednému chirurgovi, on mu to tak povie a urobí. A potom príde ona ku mne a ja poviem, tak toto sme mohli skúsiť rehabilitáciou, telo by sa niekde posunulo a potom by sa vyhodnotilo, či je potrebný zákrok. A toto... Mm-hmm.
Co se týká té abdominoplastiky, to ma ešte napadá, že teda nejedná sa vyslovene iba o estetickú záležitosť. Má to teda aj nejaký zdravotný vyslovene benefit, nejaké dopady na kvalitu života tej danej ženy? Áno, presne tak, lebo stále to tu je klasifikované, že abdominoplastika patrí k estetickým zákrokom v plastickej chirurgii. To nie je pravda. To vôbec nie je pravda, pretože to brucho je tak dôležité, že musí byť funkčné. Dobre, ale však sú ženy, ktoré majú plastiku brucha a nemajú funkčné brucho. Hej. A teraz už vám v zahraničí tak urobené plastická chirurgia je taká, že normálne ti vytvaruje ten chirurg six-pack. Ti urobí linie bruchov, šikmé svaly, že wow. To si asi nemal ani verejne povedať. A pritom to brucho není veľmi trénované. No, ale je to tak. Uh-huh. A potom ty môžeš cvičiť, hej? Napríklad ja celý život. A potom... Môžeš sa snažiť, koľko chceš. Áno, aj dieta, alebo strava. A toto nejem, tomto nejem. Nie, ale akože... nehovorím, že tá abdominoplastika patrí len k estetickej chirurgii. Nie. Veľakrát tým, že nám naozaj zmenila život pozitívne, ale aj zdravotne. Vážne. Tak to je super. To je potom, to je paráda, keď sa dokáže spraviť niečo, čo pomôže aj po estetickej, aj po funkčnej, aj nejakej tej kvalitovej stránke, tak bomba. Dobre, padlo nám tu fakt, že veľmi veľa vecí. A ja by som nejako to tak zhrnul, že pre ľudí, ktorí sa chcú týmto veciam vyvarovať, tak nejako tá prevencia je, teda v prvom rade sú informácie, v druhom rade nejak sa sústrediť na to svoje dýchanie, na tú aktiváciu toho brucha. Potom môžeš opraviť, či to dobre zhrňam. A možno ťa vyhľadať, aby si to možno ľudia pod nejakým dozorom vyskúšali. Alebo aby ich to niekto naučil. A ďalšia teda opäť. Strava, spánok, pohyb. Toto celé je prevencia, či už pre ženy, ktoré chcú mať babetko, alebo sú už mamičky. Ale takisto aj pre, teda pre športovcov, ktorí majú to brucho v nejakom stavom napätí. Zabudol som na niečo. Všetko dobre, jednotka, sa netesí. Sú ešte nejaké možno veci, ktoré by si k tomu doplnila v rámci prevencie? No, aby... Keby som tak mohla apelovať na ľudí, aby robili viacej veci vedomo. Akože v prítomnom okamihu. A to nie sú len také prázdne slova, ale naozaj, jak si citoval, alebo povedal to, že Paul Arnold, že dostať sa do toho svalu, keď cvičím, tak možno počas dňa sa zastaviť, a to je jedno v jakej činnosti, len tak proste byť so sebou, že fú, teraz celý deň sa naháňam, tak trošku sa zamyslím a som sama so sebou. Lebo my sme to tak krátko, akože naozaj to tak rýchlo všetko zbehne a potom to nechcem ísť do depresie, hej, ale že veľa vecí by sa možno že zmenilo, keby si ľudia tak vedome uvedomovali tú chvíľku a tú chvíľku aj s tými ľuďmi blízkymi, čo sú nám, čo sú pri nás. A to telo je naozaj, to je, tak aj povedia tí veľkí majstri, že to je chrám pre dušu. A tak by sme mali my v tom chráme byť. Lebo tie choroby veľakrát nie sú zlé. Oni nás upozornia, že asi už niečo sa prešvihlo a nás popratajú zase na tú cestu. Keď sme uvedomili, lebo ja sama som sa vyliečila z nejakých diagnóz a mňa to tak prinútilo zastaviť, ale som to pochopila. Takže v konečnom dôsledku som sa za to poďakovala. Ale všetko som zmenila potom. Naozaj. A to boli také diagnózy, ktoré ma aj chceli nastaviť na chemické lieky. A ja som povedala, že to nie. Že idem sama svojou cestou. Výborne. Tak to super. A ešte, dokážem, ešte poviem, že je v podstate nič extra, akože im neodovzdávam tým ľuďom, lebo ja sama to robím. Čiže to nie je niečo načítané z nejakých štúdií, ja to naozaj sama tak robím a na mne to funguje, ale to je to, keď niečomu veríte veľmi, tak to potom aj funguje. Placebo. No nie, u mňa nie je placebo. Ideš príkladom? To je super, to je dôležité. Tak cvičím sama so sebou, musím cvičiť. Paráda.
zvyčajne iba kvitujeme. Čo môžu ľudia od teba očakávať? Píšeš knižku? Áno. To je podľa mňa veľké. Tak k tomu by si nám ešte mohla takto k záveru niečo povedať. Ježiš, tá knižka, akože už dúfam, že toho roku vyjde, lebo mám tu moju metodiku Correct Body System a teraz tie plány do budúcna, chcem robiť terapeutov a že by som mala takú sieť fyzio a trénerov, vlastne tí všetci, čo tak budú naladení a beria tomu, čo ja robím, aj tej mojej metodike. No a s tým už toho roku a dúfam, že ruka v ruke pôjde aj tá knižka. Lebo nie je to také jednoduché napísať. Obdivujem všetkých, ktorí napísali knihy. Ale tak ja som veľmi taká busy, rozlietaná veľa toho. No a ďalej kurzy, prednášky a ja mám toho veľa. A ešte, áno, tie podcasty s lekármi, čo ja chcem. No, je, mine. Budeme držať palce určite. Takže toto je toho veľa, čo máš na pláne. Ja pevne verím, že veľa našich poslucháčov ťa možno aj nejakým spôsobom vyhľadá. Kde ťa môžu ľudia nájsť? No, na sociálnych sieťach, web stránka. Neviem, či sa to ukáže, napíše, povie. Môžeme to tam dať. Ale je to Rehab Woman. Rehab Woman, áno. Mm-hmm. A osobne, tak chodia za mňou. V Košiciach mám konzultácie, v Bratislave mám konzultácie a kurzy robím, ale tak mne píšu dennodenne. Čiže môžete jenom na sociálnych sieťach napísať, mm-hmm. Odpisuješ, hej? Áno, áno, odpisujem. Fantázia. No, ďakujem veľmi pekne za všetky tieto, podľa mňa, bohaté skúsenosti, ktoré si nám tu dneska nazdielala. A ak teda ešte máš niečo na srdci, čo by si rada odkázala našim divakom, tak nech sa páči, máš priestor. Tak ja ďakujem za pozvanie. Aj vám držím palce, lebo robíte to skvelo. Tie podcasty. A čo by som chcela povedať? Hýbať sa treba. Pohyb. Pohyb je život. A zdravá strava, áno, to sme si už povedali. A pozitívne myslieť, aj keď sú náročné teraz časy. Ale tá hlava je ozaj asi také centrum aj toho brucha. A ja si myslím, že stále by mal mať človek v sebe takéto dieťa a to dieťa je tá zvedavosť a stále niečo študovať a čítať a hlavne nebyť smutný, no, snažiť sa tak všetko myslieť pozitívne, lebo sú to aj krásne veci, nie? Na tom svete. Ja si myslím, že tých je väčšina. Mm-hmm. Dámy a páni, Monika Šrenkelová.